Výchovka pre učiteľov a rodičov. Vítajte pri videu, ktoré je určené pre učiteľov a rodičov alebo pre niekoho, kto sprevádza deti, keď si pozerajú tieto vzdelávacie videá. Toto video je určené k témam, ktoré majú súhrnný názov Zatancuj mi Čajkovského alebo Zatancuj mi so šatkou. Možno sa pýtate, na čo sú nám takéto šatky na hodinách hudobnej výchovy a ako s nimi vôbec pracovať. Takže pár mojich rád. V prvom rade, taká typická učiteľská rada, pozrite si všetky videá, s ktorými budete chcieť s deťmi pracovať, aby ste vedeli, o čom sú, čo môžete lepšie vysvetliť, čo s nimi môžete využiť a čo radšej nie. Zároveň sa vďaka týmto videám dozviete trošku viac o jednotlivých témach, takže verím, že vám samým pomôže k pochopeniu celej tematiky pozrieť si všetky tieto videá. Za druhé, ako získať pomôcky alebo ako si ich vyrobiť, to sa dozviete v novom videu z celej tejto témy, ktoré je určené nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Bude to tam teda uvedené, že ak si chcete vyrobiť takéto pomôcky, zavolajte si dospelých, aby vám s tým pomohli. Tam sa teda dozviete všetko podstatné, čo sa týka výroby a prípravy pomôcok. Odporúčam, aby ste si toto video pozreli v dostatočnom predstihu pred pozeraním všetkých ostatných videí, aby ste si tieto pomôcky stihli nachystať. Ako ste si mohli všimnúť, cyklus tém Zatancuj mi Čajkovského je v rámci ešte väčšieho cyklu Počúvaj inak. Ale znamená to teda Počúvaj hudbu inak. Tento cyklus je teda venovaný tomu, aby sa deti iným kreatívnejším spôsobom naučili vnímať hudbu a doslova aktívne ju počúvať. V tomto zoskupení tém nám pôjde v prvom rade o to, aby sa deti naučili aktívnejšie počúvať hudbu a aby ju možno vedeli tým pohybom lepšie vyjadriť a aby troška začali vnímať, kde sa časti opakujú. Keď sa budete viac chcieť zamerať na toto opakovanie jednotlivých častí, teda budete sa chcieť viac zamerať na hudobné formy, alebo teda ich úplné základy, môžete si prejsť ďalšiu skupinu tém, ktorá sa volá Zatancuj mi na ľudovo alebo Zatancuj mi so stužkami. Táto časť Zatancuj mi Čajkovského alebo Zatancuj mi so šatkami je takou úvodnou témou alebo je takým úvodom pred hudobnými formami. Najdôležitejšie v tejto časti je, aby si deti vycibrili pozornosť, aby trošku vnímali, ktoré časti hudby sa opakujú, ktoré nie a prípadne, aby si vycibrili aj motoriku, pretože pri tanci ju samozrejme o mnoho viac potrebujú. Posledná vec, ktorú vám chcem povedať, je taký tip, ako pracovať s videami inak. Týka sa to hlavne prvých dvoch videí. Je v nich obsiahnuté to, ako si pomôcky vyrobiť a to, ako s nimi pracovať. Sú uvedené v samostatnej téme a to preto, aby ste túto tému alebo tieto dve videá mohli použiť ako úvod k úplne akejkoľvek pesničke, ktorú by ste týmto spôsobom chceli s deťmi spracovať. Dúfam, že videá dokážete využiť buď týmto spôsobom, alebo typicky tak, že budete potom pokračovať v téme ďalej so mnou. Dúfam, že sa videá budú páčiť vám aj deťom a že sa pri nich zabavia, trošku sa rozhýbu a zároveň sa trošku naladia na aktívne počúvanie hudby. Dovidenia a prajem veľa zábavy s deťmi.